Dámy a páni, dovolte mi vrátiť trošku pozornosť na meritum samotnej schôdze po odvolávaní premiéra Fica, pretože včera sa na mimoriadnej schôdzi podarilo preukázať, že štát stratil kontrolu nad najlukratívnejšou časťou SPP, nad zlatým vajcom SPP, nad Eustreamom, kde nemá žiadneho svojho nominanta a kde za štát nominoval bývalého predstaviteľa GNT. Zlaté vajce SPP, najviac lukratívna, najviac zarábajúca časť SPP, je dnes pod plnou kontrolou súkromného investora, ktorému to odovzdal Robert Fico. Po druhé sme preukázali, že EPH a GNT si na nákup podielu akcií v SPP zobrali čisto len úver v hodnote 2,5 miliardy eur a neminuli ani jeden cent na to, aby tento podiel získali. To znamená, že takisto vláda mohla, ak mala záujem získať SPP, kúpiť podiel SPP čisto z úveru, bez zaťaženia verejných financií. Po tretie sme preukázali, že skupina EPH a GNT, ktorá sú vytiahnuť tento úver, prefinancovať ho z dividend, z toho, že sa zbavili stratovej matky SPP a takisto z toho, že znižujú základné imanie. Že idú vytunelovať, vycicať strategický podnik a jeho najlukratívnejšej časti. Čiže vláda Roberta Fica všetky tieto kroky vo svojom materiáli posvetila. Bez toho, aby prikývla vláda lokajov takémuto biznisu pre GNT, by to nebolo možné. Ten biznis znamená, že si EPH vezme úver, kúpi podiel v SPP, vytiahne SPP peniaze, splatí úver a zarába ďalej. Ak si pamätáte, takto fungovala Mečerovská privatizácia, kedy bola splácaná kúpna cena za nejaký podnik tým, že sa vytiahli z toho podniku peniaze a ten podnik vlastne splatil svoju vlastnú kúpnu cenu. To bol vlastne celý princíp Mečerovskej privatizácie. Dnes sme si všimli, že pred rokovaním vlády pán Robert Fico sa zabáva na bicykli. My ho chceme vyzvať, aby sa prestal zabávať na bicykli a vrátil sa do parlamentu, pokiaľ nestratil posledné zvyšky nejakej elementárnej odvahy, ktorú podľa mojej mienky musí mať každý muž. On ich asi stratil. Pán premiér hovorí, že samozrejme on diskutovať vie a môže a so štandardnými stranami by aj diskutoval. Myslím tým zrejme staré strany sa nebo diskutoval. Zabudol zrejme, že aj v roku 1999 zakladal vlastnú stranu v parlamente, ktorý nemal nikto problém s ním diskutovať, pokiaľ priniesol reálne argumenty, nikto nemal obavu, nikto neutekal, nikto nemal strach a preto by sa mal vrátiť do parlamentu, zodpovedať sa a vysvetľovať konkrétne obvinenia, ktoré boli včera prednesené, konkrétne dôkazy, ktoré boli preukázané a na ktoré ani jednou vetou, ani jedným slovom nezareagoval, zrejme aj preto, že nedostal súhlas svojich pánov z finančnej skupiny.